Moje meno je Engelbert, tak chcel by som ťa pozvať, lebo toto je posledná pozvánka, vlastne posledná šanca, aby si sa dozvedel, čo sa deje túto sobotu. Áno, túto sobotu 25.7. vo Dvoroch nad Žitavou sa uskutoční akcia s názvom Kultúra Fest 2015. Čo je to kultúra? Kultúra je cool akcia, ktorá má celodenný program. Od rána, od 9. máme pre vás pripravený zaujímavý program plný zábavy, športu, hudby a tak ďalej. Začneme Streetball Challenge, kde si zmerajú sily rôzne streetballové týmy. Takisto sa tam bude malovať Graffiti Jam, môžete sa prísť pozrieť, ako sa to maluje. Počas toho nám bude hrať hudba z blízkeho pódia, kde sa vlastne predstavia talenty z okolia, väčšinou v žánri hip-hop. Takže prídi si to pozrieť od rána, budú tam stánky, budeme tam mať sprievodný program, bude tam crossfit workout, prídu si zacvičiť, môžeš si prísť zacvičiť aj ty a ukázať, čo je v tebe, prípadne sa naučiť nejaké nové techniky. Budeme tam mať prednášku, alebo vlastne workshop amerického futbalu, takže dojdi, keď si chceš vyskúšať chrániče, helmu, máš šancu. Večer máme pre vás pripravenú takúto mňamku na hlavnom pódiu, máme len jedno pódium, na tom pódiu sa nám predstavia hviezdy ako Ales, Ego, LL Junior, 4D a ďalší. Takže toto všetko ťa čaká 25.7. na školskom dvore vo Dvoroch nad Žitavou, okres Nové Zámky, nájdi si to. Máš to aj na Facebooku, pozri si to, Kultúra Fest 2015. To nesmieš vynechať, toto leto je naše. Kultúra Fest 2015. Šport, hudba, zábava, mladí krásni ľudia.